Zdravím vás, začínajúci youtuber a streamer Gogo. Díky moc, že ste si našli čas. Toto je prvý z pravidelných streamov, kde chceme riešiť nové koncepty, čo si myslíte o tomto channeli, váš feedback, aby ste vedeli, že aj keď som zomrel, som tu pre vás. Čaute, čau chat, tu čekujem. Pozor zítra. Tak tomu sa nebudem vyjadrovať. Pozor včera. A možno vidíte vedľa mňa druhú sedačku, ktorá je dneska prázdna, ale v budúcnosti to bude inak, keďže tento channel sa volá Gogo a Robo. Takže sa k nám pripojí Robo, ktorý je aktuálne v zahraničí, príde až o 14 dní, takže komunikujeme na diaľku. Dneska to máme bohužiaľ iba v takejto forme. Takže zdravíme Roba do Japonska, konnichiwa. Sensei Robert. Bude aj nejaký content z novej techniky ako video edit alebo fotografie a také, akože nejaké tutoriály? To mi príde v tejto začiatočnej fáze také, že treba začať podľa mňa zábavou a namotať vás na nejaké série. Gogo a Robo v Číne samozrejme nebude jediné, čo bude vychádzať okrem týchto streamov. Máme pripravené ďalšie 3 série pre vás, ktoré budú vychádzať v priebehu roka. Ďalšie by mala byť vonku 1-2 týždne. Bude to formát talk show. Nechcem úplne veľa spoilovať, lebo keď si Robo pozrie záznam, tak on mňa zlomí palicu, keď sa vráti. A on vie, že ja si viem pustiť hubu na špacír a že keď som moc nadšený, tak poviem viac, ako by som mal. Poviem vám iba názov. Volá sa to This or That. Aj to už je asi moc, čo som mal hovoriť. A bude to úplne iná forma talk show. Taká interaktívna. Bude to taká hra. Pre nerdov a fanúšikov gamingu to bude, myslím si, že je super formát. Bude nejaké videjko s priateľkou? Sa pýta Akari. Nemá probléma. Skôr na starý channel si viem predstaviť nejaký gaming s ňou, nejaký co-op, čisto zo strany for fun, relax. Tak vlastne čo s tým kanálom aj zamýšľam, že tam budem dávať veci pre radosť a tak nostalgicky, keď je na to čas. Budeš robiť aj série z nejakých hier? Stále fanúšikovia. Yes, na Gogomana TV budú vychádzať hry. A shoutout strihačom George a Rainy, ktorí podobne dostanú matroš a urobia z toho proste zostrih, ktorý vidíte vy. Ja už sa chcem venovať plne tomuto a iným pracovným projektom. Čiže Gogo a Robo. Hej, veci zo života by sa tam hodili. Počúvajte, čo skoro inak video na starý channel, update na život. Som sťahoval veci z Bratislavy z Rehobitu, milión krabic. A objavil som tam pôvodnú šišku, obrovskú zlatú šišku od vás, sošku mňa, ktorú som dostal od Lucy, ona mi dala vtedy na narodeniny. Tak to sú mementá, ktoré tu možno dám do pozadia ako dekorácie, okrem foťákov a týchto vecí. Tak shoutout na minulosť, ale poďme sa sústrediť hlavne na budúcnosť. Takže bude tam travel content aj z inej krajiny, ako je Čína. Áno, rozhodne bude. My nejsme Čína centristickí, len mi to prišlo cool začať krajinou, v ktorej som nikdy predtým nebol. Prísnejší režim, ostro sledovaný, ale technologické centrum sveta. Taký úplný bizár. My sme tam išli za architektúrou, spoznať, aká to je kultúra, keďže to je jedna z najstarších kultúr na svete. A vidieť proste, zažil som rýchlo vlaky v Japonsku, ale Čína, ako viete, to predčila, má teraz najväčšiu sieť rýchlovlakov na celom svete a sú výrazne lacnejšie. A chceli sme si porovnať, aké to tam je aj s kontrolami, jak ste sledovaní. Vidieť ten paralelný svet za tú digitálnou úplnou, za tou hranicou. Takže Čína je prvá, ale keď tu budeme mať úspech, rozhodne budeme pokračovať. Mňa to extrémne bavilo, tým, že v zahraničí neriešim, či vás niekto pozná a cítim sa bezprostredne a v angličtine sa človek často vyjadruje, aspoň v mojom prípade, to je tak oveľa veci slobodne a neoverthinkingujete, jak rozprávate a je to také veci prirodzené. Tak ja som sa to našiel a ak to bude mať úspech, tak veľmi rád. Baví ťa to odznova tak ako predtým? Rozhodne ma to baví viac ako pokračovať v Gogoman TV len tak, pretože je tam hrubá čiara za tým a keď máte príklad 60 000 na 1,7 miliónom kanály, vám to nerobí takú radosť, jak keď máte 30 000, 10 000 na kanály, čo má len 30 000 odoberateľov. Že tá krivka je merateľná znova. A je to čistá strana. Znova vás tešia maličkosti a máte tie ciele. Jaký je tvoj názor na červené banány dodnes? Taký ako bol v tom videu 11 rokov dozadu, ktoré som teraz ťahoval, lebo som vybral hlášky do toho môjho pohrebu. Chcel som, aby tam v pozadí vidíte ten dronový záber, čo som robil nad tým cintorínom, vlastne tam vidno môj hrob na konci, tí, čo to videli na počítači, tak to videli, že tam je hrob na mobil, možno nie, lebo už potom sa mi trošku roztriasla kamera, tak som musel useknúť ten záber skôr. Vlastne sa, že narazím do stromu, keď som priletel úplne k tomu dronu. Tak keď som v záhrobí, tak som chcel, aby z rakví zneli moje staré hlášky, aby to bola proste nostalgia, aby to vo vás
zbudil nejakú emóciu. Je tam počuť aj Peťa Popluhára, ako hovorí niečo o chlpatej riti, v súvislosti so mnou, díky Peťo. A je tam moja babka, že ona je král na YouTube a že YouTube je jej a ja hovorím, ne, babi, nechaj mi môj channel. A do tej jednu z tých hlášok som chcel aj s červeným banánom niečo, ale it didn't make it do finálneho streamu. Inak, toto mal byť dnešný dôvod tohto streamu, sme preslali na Gogo a Robo, viem, že to dneska Robo není, ale otázky tej série z Číny, alebo k novému channelu, alebo k tomu videu o pohřbe. Pretože to je to, čo sme riešili vlastne posledné mesiace. Od decembra sme nejak tak vedeli, že chceme robiť tento kanál a riešili sme stratégiu, nejaký content plán, ktorého ste zatiaľ videli ešte takto málo, ale blíži sa to. 7 subs type Mike. To nepôjde, môj zlatý, takže vám budem takto šepkať, ak vám nevadí, že ma neuvidíte do konca streamu. Budete mať ručičky, tuto bene, vám budem šepkať a nebude ozvena, bude to dokonalé. Jeme ti moc daro! Starý kokot, ty sa opustil! Hej, idem dneska z iPhone, lebo som bol vystresovaný, nemám ešte full setup, hej. Videl si, že som meškal 3 minúty, tak som nechcel to ešte riešiť pripojenie za kompom zo starého gaming setupu. A ešte tu není ani AdSense. Tak z čoho by som si mal dovoliť akože novú techniku, nový mikrofón? Samozrejme srandujem, ale je to prvý stream, klikni mi to, na budúce to bude Robo. To som zvedavý, jak sa pripojí z Japonska cez mobil na diaľku. Z toho mám trošku stres. Aj Hero Hero, ktorý inak máme v popise každého dielu novej série v Číne. Kliknite si tam, je zatiaľ for free. Ak tam extra content, vychádzajú tam proste nezostrihané behind the scenes, dlhé Číny. Keď má Čína 12 minút, tak tam nájdete 25 minút, alebo v ďalších dieloch dokonca viac, lebo sme sa rozbehli. Spoiler alert, ďalšia epizóda Číny bude za mňa najlepšia. A nehovorím to ako marketing. Trojka je môj absolútny favorite. Nie je to potom slabšie, ale mám pocit, že v trojke to píklo, čo sa týka nejakej trapnosti mňa a interakcií s lokálmi. To bolo akože som sa odviazal. Potom je to pekne edgy aj v tých posledných častiach, ale dajú sa tebe a Robovi poslať dákam fanartíky? Super otázka, to ma nenapadlo. To-do list, nemám iPhone, aha, na ňom streamujem, super. Tak si napíšem sám sebe e-mail. Vytvoriť PO Box, ak to bolo za starých časov, a to môžeme tuto na live streamoch otvárať. To je dobrý nápad, daj na seba. Gogo, bude nový song ako Mysli? Je to len v tvojej hlave, Mysli, len pozitívne, nekyslí. Neviem, či ma ešte niekto chce počuť spievať, keďže ani to nebolo vlastne spievanie, alebo skôr iba také recitovanie, potom sa to nejako dalo na dobrý beat. To bol special za 1 000 000 subscriberov, takže moja odpoveď na tvoju otázku je, keď tu bude 1 000 000 odobrateľov, tak dáme ďalší song, OK? Gogo a Robo, nej si vôbec kyslí, tak na to myslí. Aký je rozdiel medzi Gogom a Danom? Neviem, je to veľmi tenká hranica. Tí dvaja sú jeden človek, Gogo je možno viacej, neviem, vysaturovaný, excentrický, sorry, ja som si vyložiť nový, lebo už zhorím. Zdravím, vieš na tú gitaru hrať, alebo to je iba dekorácia? Nie je to dekorácia, Robert sa na to učí teda, okay? Na teambuildingu pri táboráku bude Robko proste zandávať nejaké hitovice. A ja mu budem spievať, pretože ja budem chodiť na spev. Už som aj začal pred 3 rokmi v Bratislave, ale plánujem v tom pokračovať, aby to rozvíjalo moje hlasové schopnosti. Ty si bol niekedy pod Vidadu? Vidadu vzniklo v mojej garáži. Ten názov som vymýšľal ja. Logo tiež. Prvých 100 creatorov som tam doniesol ja. Bol som pod Vidadu, potom som odišiel. A týmto aj skončím túto tému. Nechcem sa k tomu viacej vyjadrovať. Sima sa pýta, vieš si predstaviť zostať v Číne nejaký čas žiť? Chýbalo by ti Slovensko, keby si tam bol? Jeden z mojich obľúbených youtuberov, novodobých, The Monton Don, ktorý pracuje pre Barstool Sports americký, tam žil v Šanghaji práve. Aj to vo mne zbudilo nejaký zájem vidieť Čínu, ale ja si to neviem predstaviť. Je to moc veľký kultúrny rozdiel. Milujem Prahu, milujem Európu. Môj sen je ešte navštíviť Austráliu, to je jedna z krajín a kontinentov, ktoré mi chýbajú. Ale asi by som sa vždy vrátil sem. Aj som rozmýšľal nad presťahovaním sa do New Yorku, keď som riešil výšku. Keď som nastúpil tu v Bratislave, tak som stále mal tak v hlave, že zmeniť prostredie a ísť do toho New Yorku by bolo fajn. Ale ani to si už neviem dneska predstaviť, ja som proste Európan srdcom a si Európan aj budem. Dmitri sa pýta, že dnes ráno si pustil moje staré Pokémon Go video a že či to stále hrám, alebo som vyrástol. Nemusíš z toho vyrásť. Z niektorých vecí sa proste nedá vyrásť. A
starých Pokémonov a Game Boy by som si zapol teraz znovu. Som si kúpil pred pár rokmi na eBay Game Boy Advance SP, lebo ako dieťa som ho chcel, ale nikdy som ho nemal. Tak som si ten sen splnil a to si zapnem, alebo si zapnem Nintendo, alebo si zapnem PlayStation 2 plus zahrám si Crasha, alebo jednotku túto, čo mám za sebou. Ale Pokémon Go som nezapol, sa priznám. Ale môj mami manžel to hráva. Frajer. Partner v jednej z najväčších proste daňových firiem vo Viedni a hrá Pokémon Go. Je to tak? Nevyrastíte. Keď je niekto väčšine dieťa, je väčšine šťastný. Máš toľko radostí, treba sa spontánne tešiť veci stále. Stringy Kubo sa pýtajú, či bude séria Nabitie ešte pokračovať. Bohužiaľ v blízkej budúcnosti alebo aktuálne, aké sú moje plány, nemám v pláne chcem pokračovať kvôli tomu, že bude nová talk show. A full focus je túto na Gogaro. A tá talk show, čo nie je úplne talk show, bude to skôr game show, ne gay show, game show a bude tu. A bude vyššia produkčná hodnota, bude to spontánnejšie, bude to väčšia sranda, uvidíš, bude sa stať za to, takže the same but different, hej? Hello, vážení, sem zpátky. To mi nedošlo. Super, tak vôbec mi práve teraz nespadol MacBook. Jak som bol nadšený, že si sem sadnem a budem pokračovať. OK, takže nová zbierka donio.cz. Dano potrebuje nový MacBook, aby mal čím strihať. Fakt bol tento moment zachytený live. Jujal, dobre sa vymočiť je na zlato. Aspoň mám moment do highlightov. Nechcete počas ciest robiť nejaké že naplánované sidequesty od divákov, akože také, že niečo jak Jetlag game, ale nie úplne. Že môže byť do budúcna súčasťou tých travel vlogov, že zoberieme nejaké challenge od vás len tým, že to bolo v utajení a nevedeli ste, že ten channel bude existovať, tak sme boli len my dvaja na to Google Robo. Ale do budúcna to môžeme ako prepojiť s chatom a napadmi od vás. Skôr som chcel robiť takto live streamy in real life a dostávať od vás úlohy alebo výzvy, že to presuniem cez letné mesiace von a nebudem tu takto sedieť a mať takú talk show s vami, Q&A, ale že pôjdeme, neviem, niekde mimo Prahu a budete mi hovoriť, neviem, o slov tam toho lokála, spýtaj sa, či ťa nezobere k sebe do záhrady pozrieť, tajno slepice, príklad, alebo ja neviem, choď si kúpiť koktejl, hotdog, choďte na šlapadlá a oslov nejaký zahraničný pár a povedz im, že im dáš 100 € za to, keď s tebou pôjdu urobiť. Chápeš, takéto výzvy, to môže byť akože sranda. Na tom streame by to mohlo fungovať. Mlejsnej sa pýta, nechcete niekdy udelať video o tom, co mají v tej country v obchodech, nebo nejaké jídla z tej country ukázať? Robí to strašne veľa svetových youtuberov a robia to dobre. Ako príde mi, že dneska už aj strašne veľa na Instagrame, keď niekde preletí influencerov, dneska už každý influencer by the way, tak idú hneď do 7-Eleven a robia proste haul toho, čo tam je. Takže už ste to videli všade zo všetkých smerov. Mňa baví ochutnávať, ochutnávky sú jedna zo sérií, ktorú keď som začal robiť SKCZ YouTube, tak mega môj kanál posunul ešte ďalej, spätne sa k tomu ľudia vracajú, ale nie je to nič originálne. A v tomto travel contente, čo máme z tej Číny, je to fakt spontánne, je to stand-up, je to náš pohľad na veci, ktoré nás zaujímajú od srdca. Ale určite akože ochutnávky a reakcie na nejaké jedlá a veci a rejtovanie je fajn mať ako súčasť travel vlogov, ale asi nejaký špecifický content. To nie je ten smer, ktorým sa ten kanál bude uberať. Pakusk 565 sa pýta, či si má dať pozor zajtra. Ne. Daj si pozor v útorok, pretože vychádza 3. epizóda Gogarovo v Číne. Nerozmýšľal si nad tým, že by si začal pravidelne streamovať, sa pýta Farky, na Twitchi alebo Kiku? Nie, jedine na YouTube. Ja som bol YouTuber, snad aj budem YouTuber, ale toto je skôr taký iba hang s vami a reflektovanie nad tým, čo sa vlastne deje a čo vlastne bude ďalej. Budú niekedy aj nejaké zrazy s fanúšikmi? Yes. Ako som spomínal, s Robom my sme chceli robiť nejaké školenia v budúcnosti. Určite aj zraz je možnosť, uvidíme, jak to pôjde, rád vás uvidím. Každopádne, zaklapám notebook, teraz to tak mi nechruplo. Čo to bolo? Keby ten monitor, či to nie je prasklivé, no to nebude, lebo to. Kámo, jak mi to dneska jeblo. Ďakujem vám. Neviem, či chvaša je správna rozlúčka na novom channeli Gogo a Robo. Bang, chikarang, musím si ešte myslieť, jak sa mám učiť. Teším sa na vás pri ďalšom. Stream bude zase, sledujte videjka hlavne. Na Instagrame budem aktívny, tam budem dávať updaty a čus, díky moc, zatím majte sa. Vypnúť.